Martina Štefanková už stojí v štúdiu, to znamená, že nasleduje Top Star. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Ja vám prajem, aby ste si ho užili a príjemný zvyšok dňa. Dovidenia. Dnes vám prezradíme, aká známa herečka zmenila vizáž a ktorý spevák sa odhalil. Ale nie tak, ako by ste čakali. Nielen toto všetko sa dozviete v dnešnom Top Star. Začíname. Je jednou z najsexy žien nášho showbiznisu. Dlhovlasá herečka Diana Mórová, ale náhle mení imidž. S úplne zmeneným účesom a v dramatickej postave za hviezdi v rukojemníckej dráme s názvom Ultimátum. O českom spevákovi Tomášovi Klusovi je známe, že ho svetové i politické dianie zaujíma, a tak nečudom, že na utrpenie Ukrajiny okamžite zareagoval. Ako inak piesňou. Volá sa Ukrajina a je vyjadrením jej obdivu k obyvateľom, ktorí sa odhodlane bránia ruskej invázii. Tak toto je prekvapivé. Nevie, ako nosiť zbraň a pritom je policajt. Našťastie iba v seriáli, a to v komediálnom. Sympatický herec Števo Martinovič zrejme potrebuje školenie. Spevák Miro Jaroš pred pár dňami oslavil narodeniny. Srdečne blahoželáme. A ako darček si dal nový klip k pesničke pre dospelákov, v ktorej odhalil kus zo seba. Súťaž krásy má novú kráľovnú. Po ročnej pauze sa Miss World 2021 v Portoriku stala poľská kráska Karolina Bielavská. Blondinka sa okrem modelingu venuje aj športu, pláva, potápa sa, hrá tenis a badminton a dokonca pracuje aj ako dobrovoľníčka. Naša televízia tento rok oslavuje 20. výročie a pri tejto príležitosti sme si zaspomínali aj na legendárny seriál Panelága na Angie. Herečka Mirka Partlová nám v rozhovore prezradila, ako sa stala barmankou a že si na to celé vôbec vlastne ani nespomína. A teraz by mali spozornieť tí, ktorí milujú legendárnu kapelu The Rolling Stones. Nestarnúci Stony totiž vyrážajú na svetové turné a užiť si ich legendárne hity už v lete môžete aj vy. A to je z dnešného Top Star od nás všetko, ale už zajtra vám prezradíme okrem iného aj to, ktorá známa herečka hodila prítomným dámam svadobnú kyticu. Budete prekvapení. Majte ešte pekný deň, dovidenia.